Mám tu balíček zo Sheinu, tak ako vždy. Všetko, čo vám teraz ukážem, nájdete u mňa v linku v bio. Najprv si to ukážeme takto detálne pred kamerou a vo videu za týmto videom vám ukážem try on, čiže ako si obliekam veci, ktoré si teraz poukazujeme. Už dlhšie pokúkujem po takých širších gaťoch, neviem presne, ako sa volá ten typ gatí. Jednoducho takéto niečo. Vidíte, tak zvláštne robené tie puky. Takto dootvorená, že to pôsobí skoro ako keby máte sukňu, hej? Takéto bežové som si zobrala, sú dlhočízne, takto majú robený lem zo spodu. Takto majú robené putka, také hrubšie. Majú vlastne gombík a sú na zip. Zobrala som si veľkosť S. A je to taký stredne ťažký materiál. Nie je to úplne ľahučký materiál a zase nie je to úplne ťažký. Také niečo medzi. Naťahovacie to nie je veľmi, ale mierne. Ukážeme si to na sebe. Asi ste si už všimli, že ja mám veľmi rada ružovú, tak som si objednala takéto krásne ružové sačko. Sledujte tie gombiky. Nie je to celé zapnuté, ale tie gombiky sú dokonalé. Je trošku hrubšie, ako som čakala. Chcela som také niečo trošku viacej vzdušnejšie, ako keby také ľahšie. Je také stredne ťažké, nie je úplne ťažké, ale nie je ani úplne ľahké. Také fajn, akože na večer, na leto, ružová, veľmi pekné. A je to taký skrátený strih, nie je to taký dlhý strih. No toto sa mi podľa mňa bude veľmi hodiť. Ja som momentálne milovnička riflí širokých a s takými zvláštnymi aplikáciami vpredu. Že nie je to tam len taký bežný ako keby strih tých riflí. No a akú inú farbu by som si mohla na leto objednať ako takúto bledučku. Krásne rifličky. Veľmi sa mi ľúbi tá farba. K tomu saku to bude vyzerať podľa mňa skvelo. A ono vlastne má to taký prekrížený ten pás. Ukážem vám to. Vidíte, že to má také ako keby do šikma ten rásporok, alebo ako sa to nazýva. A má veľkosť S. Takže sledujte ma, všetko, čo sme si teraz ukázali, si vyskúšame za videom, za týmto videom. Prajem vám zatiaľ krásny deň a nájdete všetko, čo som vám teraz ukázala v linku v bio. Ahoj!